Ako sa úspešne odraziť od dna? Najdôležitejšie je prijať svoju situáciu. Možno sa teraz necítiš úplne dobre. Možno máš problémy v práci. Ale tvoj vzťah nefunguje tak, ako by si chcel a tvoje psychické zdravie ti dáva neskutočne zabrať. Nachádzaš sa v určitom zmysle v bode 0 a potrebuješ sa z neho odraziť znovu na tú správnu vlnu. Ale najdôležitejšie je identifikovať svoj problém. Ak ťa bolí zub, zájdeš k zubárovi. Ak potrebuješ začať cvičiť, tak si nájdeš trénera, ktorý ti poradí a ukáže, ako máš trénovať svoje telo, aby si dosiahol svojich výsledkov. Chceš začať behať? Tak si obuj tenisky a obehni svojich prvých pár kilometrov. Ak ťa trápi úzkosť, depresia, tinnitus a iný problém a nevieš si s ním sám poradiť, tak si nájdi niekoho, kto s tým má skúsenosť. Môžem to byť napríklad aj ja, ktorý mám skúsenosti v týchto oblastiach. Môže to byť ktokoľvek, kto si podobnými problémami prešiel a dokáže ťa previesť tou cestou, ktorá možno nebude ľahká, bude náročná, bude tvrdá a bude plná výziev, ale na konci znovu nájdeš ten stratený kľud a pokoj a to šťastie, ktoré možno hľadáš. Vidím to aj pri mojich konzultáciách s klientami, že keď zistia, čo sa s nimi deje a keď pochopia tú základnú problematiku a uvidia, že ja som to zvládol, že to zvládli aj iní ľudia, tak potom ich to extrémne ukludní a dokážu na sebe úspešne začať pracovať a dokážu svoje problémy lepšie riešiť. Ja som to v minulosti vždy tak nerobil. Svojimi úzkostiami a problémami som si prechádzal sám len s pomocou odborníkov, ako boli psychológ a psychiater, ktorí mi moc nepomohli, ktorí ma skôr udržiavali v nejakej konštantnej nevedomosti a môj stav sa nezlepšoval. Pomohlo mi, až keď som začal na sebe fakt reálne makať. Odvtedy to robím pravidelne na dennej báze, niekoľko hodín každý deň sa tomu venujem, získavam informácie a vďaka tomu pomáham aj niektorým z vás, ktorých tieto problémy trápia. Páči sa mi, že vidím tie výsledky, vidím proste ten zápal a aj tú zmenu, ktorou si prechádzate. Takže to ma extrémne teší. Takže dôležité je identifikovať si svoj problém a nájsť si možno nejakého mentora alebo nejakého človeka, ktorý ma tým mojim problémom prevedie a pomôže mi ho vyriešiť. Následne je dôležitá okamžitá akcia. Čo neurobíš i hneď, odložíš na neskôr a tým svoj problém zhoršuješ. Keď ťa veľmi bolí zub, tak nemá moc zmysel čakať mesiac a myslieť si, že sa to samo vyrieši. Iba sa to zhorší a nakoniec v tom najhoršom prípade prídeš. Takže to my nechceme. Nechceme, aby to skončilo nejakým tým najhorším scenárom. Chceme to zachytiť čo najskôr, aby tá cesta k náprave bola čo najrýchlejšia. Keď vytrváš, tak získavaš určitú schopnosť zvládať tie svoje problémy. Buduješ si svoju disciplínu. A akýkoľvek problém, ktorý k tebe príde, tak dokážeš vyriešiť. Lebo neexistujú problémy, ktoré sa vyriešia veľmi ľahko. Môže to byť nejaké malé veci, ktoré si vieš lusknutím prsta vyriešiť, ale väčšina problémov a tých veľkých problémov vyžaduje aj nejaké dlhodobý proces riešenia a napravenia sa. Keď si sa do úzkosti dostával 6 mesiacov, tak môžeš počítať, že ten dvojnásobný čas ti bude trvať, kým sa z nich znova dostaneš. Môže to byť aj dlhšie, samozrejme. Keď nebudeš vedieť, čo robíš, tak tie problémy sa neriešia. Ale je dobré každý deň sa posunúť o malý krôčik vpred. Nemusíš robiť veľký skok. Stačí, keď sa posunieš každý deň o 1%. Za 100 dní si to vieš spočítať, že to môže byť až tých 100%. Čiže každý deň, keď urobíš malý krok vpred, samozrejme budú aj tie pády, budú prepady. Čiže nedá sa to konštantne nastaviť, ale keď sa budeš každý deň snažiť byť o niečo lepší a pracovať na svojom probléme, tak postupne sa to vyrieši. Keď svojmu problému venuješ 1 hodinu denne, tak za mesiac to máš cca 30 hodín, ktoré si tomu venoval a za tých 30 hodín sa dá urobiť kvantum práce. Takže výsledky sa dostavia, len je dôležitá tá konzistentnosť a mať to správne vedenie. Lebo keď nemáš správne vedenie, tak ti ani konzistentná činnosť nepomôže, lebo môžeš pracovať na svojom probléme zlým smerom. Ja sám som to napríklad vyskúšal aj v podnikaní, keď som mal určitých mentorov, ktorí ma smerovali nejak, a ďalší ma smerovali zase nejak a nakoniec som si musel tú cestu vybrať, lebo jedna ma viedla do pekla a druhá ma viedla k tomu úspechu, ktorý som chcel.
A tá identifikácia v tom procese je veľmi náročná, lebo niekedy ti to proste nemusí sadnúť. Nemusí ti sadnúť ten človek, nemusí ti sadnúť ten prístup. Takže dôležité je mať aj takú vlastný pocit. A keď ti ten človek sadne a má blízke hodnoty tým tvojim, tak je to tá správna vec. Lebo ak sa nestretnete v hodnotách a v nejakom smerovaní, tak nemôžete spolu fungovať a pracovať na svojom probléme. Ale často si na tieto svoje problémy ale sám. Musíš si pomôcť a v tom mori tých veľkých žralokov, ktorí na teba útočia, ktorí ti zaručene chcú pomôcť a vidíš tam proste tie obrovské bubliny, ktoré na teba kúkajú a vravia ti, my ti pomôžeme, my ti zaručene pomôžeme. To sú také často neúplne správne cesty, lebo ak ti chce niekto skutočne pomôcť, pomôže ti proste nájsť tú cestu aj bez toho, aby na teba kričal, že je ten najlepší. Ja rozhodne nie som ten najlepší, ale mám svoje skúsenosti a stále sa učím a snažím sa v tom zlepšovať. Dávam do toho svoju proste energiu a čas. Takže výsledky sa dostavia, alebo je to určitý čas trvať. Keď začneš meditovať, tak sa ti môže zdať, že tie veci nefungujú. Že po týždni necítiš nič. Ja sám hovorím, meditácia vyžaduje určitý čas. Daj tomu 2 mesiace, 3, rob to každý deň, ráno a večer a postupne uvidíš, že príde aj ten zlomový moment. Ako to bolo aj v mojich problémoch so spánkou. Vďaka týmto veciam som si dokázal vyriešiť 90% svojich problémov. Ale 90% problémov mojich bolo vyriešené vďaka tomu, že som našiel disciplínu na tom každý deň pracovať. Že som sa nevzdával, aj keď to neprinášalo každý deň ten výsledok, tak som na tom robil, až to prišlo. Čiže akcia sa rovná následný efekt. Lebo keď vynecháš tú prácu a myslíš si, OK, tak teraz mi je lepšie, kašľam na to, tak sa to zhorší. To je proste určitá preventívna krivka, ktorá ti ukáže, že keď budeš na sebe konštantne makať, tak sa tie výsledky dostavia. Ak začneš na sebe makať a zrazu príde prepad, tak sa môže stať, že sa ti úzkosti vrátia, lebo nebudeš mať dostatočné pochopenie toho, čo sa s tebou deje, nebudeš na sebe toľko makať, nebudeš znali všetkých tých problémov, môžu to byť proste nejaké novinky, ktoré sa stanú. Takže je dôležité mať to pochopenie a postupne na tom pracovať, až sa to zlepší. Mne osobne moje problémy ukázali tú správnu cestu. Posunul som sa ako človek, naučil som sa nové veci a zistil som, že nie je to všetko napísané na jednej strane, že musím proste robiť jednu vec do konca života. Ten život je pestrý, za rok môžeš proste objavovať, a môžeš cestovať, môžeš robiť čokoľvek, ak na tom budeš pracovať, ak budeš chcieť, samozrejme. Vždycky je to o tom chcení a o tom, že či ti to vyhovuje. Možno ti vyhovuje status quo a budeš rád trpieť až do konca života. Sú aj takí ľudia medzi nami, ktorí proste si nedajú poradiť a pôjdu si stále tou svojou cestou, ktorá im neprináša žiadnu zmenu, žiadny posun, prakticky im ten ich problém nerieši. Ja som tiež bol v určitom zmysle určitý čas najmúdrejší, myslel som si, ja to viem všetko. Nie je to tak, mám teraz pokoru, rešpekt, učím sa od lepších, učím sa aj od vás, takže to je pre mňa skvelé. Ak máš záujem o konzultáciu, kľudne mi napíš, e-mail nájdeš pod videom a začneme riešiť aj tvoj problém. Takže ak ťa toto video bavilo, budem rád, ak mu dáš like, prípadne môžeš do komentára napísať nejaký svoj pohľad na vec, prípadne niečo, na čom chceš ty pracovať a bude to super. Takže vidíme sa na budúce. Ahoj.